jedna z vecí, ktoré ľudia rozprávajú na obranu svojej neschopnosti, svojej malosti, povedia, ži a nechaj žiť. Ja som sa dostal do diskusie s nejakým človekom, ktorý celkom na úrovni aj vzdelaním to. Ja som mu povedal a on mi povedal, že vieš čo, po všetkej tejto debati ti poviem jednu vec. Ja viem, že máš pravdu, lenže ja nežijem na to, aby som to riešil. Ja žijem na to, aby som bol šťastný. Ale zakončím týmto. Vtedy som si pomyslel, ak je pre teba dôležitejšie tvoje šťastie ako ľudstvo, tak si len taký malý človečí. Aj Einstein povedal, mať sa dobre a byť šťastný, to mi pripomína ideály svinu. Stára svinu. Tým sme na dneska skončili. No dobrý deň, je 14. septembra 2024, je približne, už koľko tu máme, 12 hodín, presný obed. Ja som dostal obed tuto u nášho známeho, ktorého ste dávno nevideli, a tu je náš Grigori Ilmoran, ktorý ľudia pozdravte. A pozdravujem tak, každého, tak som rád, že sa znovu vidíme. Tak, no a teraz ja už si dám trochu pauzu a necháme hovoriť o tom, ako o tých svojich životných skúsenostiach, o tom, ako vidíte to, čo sa deje a tak. Čiže nemáme to ani, by som povedal, ani pripravené, nemáme to ani pripravené, ideme spontánne, takže nechám to už na pána Grigoriho. Ešte raz, jeden pozdrav pre každého. Tak. Myslím si, že žijeme veľmi zaujímavú dobu, zaujímavé roky, zaujímavé ľudí a zaujímavé udalosti. Ja mám rád poriadok, ako som raz povedal, môjim politickým motom je veľký poriadok. A myslím si, že na to, aby bol veľký poriadok, musíme vychádzať z veľkého poriadku v našich hlavách, v našom chápaní tohto sveta, aby sme vedeli, čo sa deje. A ak niekto rozpráva o riešeniach, aby sme vedeli, kedy žvásta nezmyslí, kedy hovorí približne pravdu a kedy úplne klame. A na to, aby sme mohli takéto hodnotenia spraviť, musíme to mať najprv my usporiadané, alebo aspoň si musíme sa o to snažiť. Lebo mnohí ľudia si dva razy povedia, pozrú televízne noviny a raz si vypočujú nejaké nezmysly, ktoré tam žvástajú nejakí ľudia, politici alebo politológovia a rôzni takýchto hochštapleri, a on si myslí, že on to už v tomto svete má všetko jasné, že on pozná pravdu. A pravda je tiež niečo také, čo sa veľmi často používa, ale je to veľmi sprofanované slovo. Hovorí sa, že pravda zvíťazí. Ja si myslím, že pravda sotva kedy v histórii zvíťazila, že pravda oslobodzuje, ale nikto vám nepovie, čo majú na mysli, akú pravdu majú na mysli, kto tú pravdu je ten sudca, ktorý rozhoduje o tom, čo je pravda a čo nie je pravda. A v akom smere, v akom odbore, v akej kategórii hľadáme pravdu. Možno vo svojich dnešných voľnomyšlienkárskych úvahách o tom, čo sa deje, sa dotknem troch tém. Prvá je ľudstvo vo všeobecnosti. Druhá, veľmi aktuálna, je globálna politika. A tretej, ktoré sa tiež nie okrajovo, ale dosť podstatne chcem dotknúť, je to, čo sa deje na Slovensku. Tak. Urobím také prehlásenie, ktoré som už niekoľkokrát povedal, ale mnohokrát som nepochopený a ľudia nechápu, čo tým mám na mysli. Chcem povedať, že naša mizéria ako ľudstva, naša dilema, naše problémy sa začínajú tam, že nevieme, kto sme. Nevieme, odkiaľ sme. A preto si ani nevieme definovať smer, ktorým chceme ísť. Aký je náš cieľ?
Je našim cieľom, aby na tejto planéte žilo 15 miliard mizerných ľudí, ktorí už nemôžu ani dýchať, ani jesť, ani sa znášať jeden druhého, pretože si šlapú na krky. Je to náš cieľ, alebo máme iný cieľ? No, mnohokrát ľudia od hľadaní odpovedí na otázku, odkiaľ sme, vám jednoducho povedia, že nás stvoril Boh a že sme konečným výsledkom jeho stvorenia, že už ďalej nikde už nemáme ísť, to znamená, nemáme sa ďalej vyvíjať. Stratili sme potenciál evolúcie, hoci náboženstvo nám tvrdilo, že sme ho ani nikdy nemali. Že sme boli už prvý deň stvorení taký, aký sme. A ja keď sa dívam na tento svet, tak si mnohokrát pomyslím, a kto to Boh stvoril túto masu týchto bezprízorných takýchto ubožiakov, tak no. Ale ja mám na to svoje vysvetlenie. Ako sa ja na to dívam, ako to ja vidím. V starom zákone, ktorý za toho spomínam, netvrdím, že je to najdôležitejšie, je to bestseller. Ako Biblia je bestseller, najlepšie predávaná kniha a najmenej čítaná. Väčšina ľudí, ktorí vám dátum rozprávajú o náboženstve, v Biblii dvakrát prelistovali a ostatné vedia len z toho, čo počuli. No, nikdy sa do toho nezačítali, nikdy nad tým nerozmýšľali a nikdy do toho nevložili žiadne kritické myslenie, pretože nemajú kapacitu na kritické myslenie. Tak, v starom zákone sa prvých 5 kníh nazýva Pentateuch, je to 5 kníh Mojžišových a v tomto momente nás zaujíma hlavne tá prvá kniha Genesis. V tej knihe Genesis je opísané to, čo som hovoril, že Boh stvoril človeka na svoj obraz a potom vložil ho do rajskej záhrady, potom ho odtiaľ vyhnal, lebo neposlúchal. Potom človek žil a opisuje sa, ako ďalej žil, ako to bolo a tak ďalej a tak ďalej. Ale mňa veľmi zaujalo už dávno, zaujala jedna veľmi zaujímavá vec, ktorá obyčajne tak u laikov, ako u filozofov a teológov a rôznych prechádza bez povšimnutia. Nikto, ešte som, strávil som svoj život čítaním a hľadaním a ešte som nevidel jednu knihu, ktorá by sa snažila, jedného filozofa, jedného teológa, jedného mysliteľa, ktorý by sa snažil vysvetliť, že čo tí, čo napísali do tej knihy Genesis, ten príbeh o babylonskej veži, že prečo, aká bola motivácia k tomu. Ak je to len symbol, ak je to len metafora, ak je to len alegória, povedzte mi, o čom to je. Ja to teraz pre tých, ktorí sú s tým nie oboznámení, zopakujem približne, budem parafrázovať, ja to na spameň neviem, ale bolo tak napísané, je tam tak napísané, že ľudia po tom, čo boli vyhnaní, vyhnaní z raja, žili v krajine Šineár. A keďže, akože, teraz viac menej žartujem, akože, a nemali čo robiť, tak od dobroty začali stávať nejakú väžu. Stiehal nepálených a namiesto malty používali asfalt. Ešte také to technické detaily sú tam napísané. A bohovia, hoci Biblia, teda starý zákon, aj nový zákon, to je v podstate prvý svetový monoteizmus. Dá sa o tom diskutovať, pretože bol zoroastrianizmus a tak ďalej predtým ešte, ale povedzme, ale to znamená, že judaizmus a jeho svatá kniha, to je v prvom rade o monoteizme. A následne z toho vyplynúci sa náboženstvo, kresťanstvo a islám. Toto sú tri hlavné monoteistické náboženstva, ale
za to som sa pritom to pristavil, ja budem pokazovať tej téme, to, tej babylonskej veže, ale za to, že je podivuhodné, že v tej knihe nedopatrením tí, čo to prepisovali, zabudli napísať, že nie, že bohovia sa pozerali, ale že Boh sa pozeral, lebo keď je len jeden Boh, tak aký bohovia sa pozerali. Ale Boh sa tam so svojimi kompánmi začal rozprávať, že podívajte sa, hneď stávajú tú väžu, že tí, keď my s nimi nespravíme poriadok, oni to postavia do neba a budú ako my. Tak im zrútili. Ako zrútili a ešte, aby ich to nenapadlo ešte raz robiť, tak im pomiatli jazyky a rozšírili sa do sveta ľudia. Tento mýtus, lebo v našom svete hlavne jeden anglický taký mysliteľ, ale vedec, on napísal niekoľko zväzkov, 12 zväzkov knihu o mytológii. A analýzou mytológii, porovnávaním mytológií jednotlivých etnických skupín a národov a kontinentov a tak ďalej, prišiel na to, že ono tieto mýty mnohokrát majú veľmi hlboké posolstvo. V inotaji, v tej metafóre, v tej alegórii je tam skryté nejaké posolstvo. A ja tvrdím, toľko o Genesis, tamto je takto napísané, zrútil im tú väžu, nechcel, aby boli ako oni, že budú ako my. Akože kto my? Keď čak ty si jeden, tak aký my? Tak budú ako my a my im to nemôžeme dovoliť. Ináč za toto hovorím, že toto má veľkú implikáciu, veľký vplyv na to, ako sa odohrávali dejiny. Ja vysvetlím, čo mám na mysli. A žijeme v dobe, keď sa zvlášť intenzívne prejavuje ten princíp, ktorý je tam v inotaji povedané. Proste ľudstvo, žijeme, nevieme, odkiaľ sme, to, že nás Boh stvoril, to je len, lebo žiadny Boh neexistuje, to je jasné. To. Ale sú nejaké iné vyššie bytosti, o ktorých vedeli aj Indovia, vedeli o nich aj iné národy, ale vedeli Sumerovia, vedeli Babylonci, Asírci, Akadania a tak ďalej. Títo vedeli o tom, len sa to akože stratilo a možno zámerne stratilo. Ale aby som sa držal tej nite tohoto. Tak. V tej knihe Genesis tento jeden príbeh, o ktorého sa nikto nedotýka. Ešte raz opakujem, nenašiel som jedinú knihu venovanú tomuto. Hoci o Biblii, o náboženstve, o kresťanstve, o judaizme, o ich histórii, o ich porovnávacie náboženské štúdia, rôzne iné veci, každú jednu tému, ešte možno aj kopytá ťav, aké boli, keď boli pred 3000 rokmi, ale pred 2000. Ale tomuto sa nikto nevenuje, lebo nevedia, čo majú na to povedať. No ja na to hovorím, že vieme, že Písmo sväté, tá jeho časť, ktorú ja za to používam takéto úctivé výrazy v Písmu sveta, aby sa neurazil niekto na mňa. Ja si poviem svoj názor. A keď sme začali tým, že ľudia hovoria o pravde, že oslobodzuje, milujem pravdu, bojujem za pravdu a že som za to, aby každý mohol hovoriť pravdu, tak dovolte aj mne, aby som si ja povedal svoju pravdu. Ja som síce povedal, že Boh nie je, ale mám úctu k tomu tým, čo to veria a za to sa tak poviem úctivo, alebo vyjadrujem, že svätá kniha. No dobre, tak tie sväté knihy, aby som to tak urýchlil, to, čo nazývame 5 kníh Mojžišovi, bolo napísané približne, nech ma nikto nedrží za slovo. Nie za Mojžiša, ktorý žil približne, alebo akože žil, Mojžiš nežil, ale nevadí. Tie boli napísané asi 600 rokov po tom, čo údajne žil. To znamená, že v babylonskom zajatí, keď boli Židia, tak si všetko, však bolo aj vtedy písmo, boli klinové písmo, tabulky, boli záznamy o histórii Sumerov a tak ďalej. A bolo veľa vecí, ktoré teraz poznáme len fragmenty, pretože sa zničili, alebo pretože proste tie vtedajšie technológie uchovávania informácií na jednej strane nedovolili, ale na druhej strane v histórii bolo množstvo udalostí, ktoré z rôznych politických, propagandistických, náboženských
iných dôvodov sa ničili. Kultúrne pamiatky, písomné pamiatky, záznamy. Aj, a to sa robí aj v Egypte. V Egypte bolo všetko tesané do kameňa a keď prišla nejaká nová dynastia, tak najväčšiu radosť toho mali tí, čo vedeli ovládať dláto. Tak prišli a všetky mená tých, ktoré sa im nehodili z tých kamenných stél, z tých nápisov a to všetko zničili to. Takže nemáme veľa, ale aby som pokračoval, v tom Babylone boli už vtedy ľudia, ktorí mali na to, aby nemuseli každý deň ráno chodiť do pola s osomárom nosiť volačo alebo starať sa, ale sedeli v nejakej miestnosti a špekulovali. Tak napísali nejako, ja poviem, kmeňovú príručku, ako bojovať s tými ostatnými. To znamená, vymysleli judaizmus. A chceli vytvoriť knihu a chceli vytvoriť niečo, na čo sa môžu odvolávať. Všetci vieme, a psychológovia a rôzni odborníci už dneska vedia tieto techniky a manipulácie s ľudskou mysľou, tak chceli vytvoriť nejaký, poviem, príbeh, ktorý by zjednocoval ten jeden národ, tých, poviem, Židov, tak napísali ten starý zákon na základe rôznych, aj na základe rôznych informácií, ktoré mali z tých starších národov, z tých, medzi ktorými žili. Ako oni teraz žijú medzi nami, žijú s Angličanmi, žijú s Nemcami, žijú s Rusmi, tak sú súčasťou toho nášho spoločenstva. Tak oni vtedy boli súčasťou toho spoločenstva v tej Asýrii, alebo čo je bolo Mezopotámii, tam v Babylone, tak napísali, vymysleli si týchto 5 kníh Mojžišových. Ale tie príbehy o exode z Egypta, čo bude tiež vymyslené, ale aby mali taký pekný príbeh, čo ich bude zjednocovať, aby sa medzi sebou akože, aby mali takú súdržnosť, aby sa vždy cítili, akože my sme my a tí ostatní to sú ostatní a my musíme držať spolu. Za to je v 10 prikázaniach, nie je napísané, že miluj každú ľudskú bytosť, alebo buď úctivý ku všetkému, čo pozná utrpenie, ako to robí buddhizmus. Nie, oni povedali, miluj blížneho svojho a kresťanskí teológovia nás už 2000 rokov klamú, že to mysleli všetkých. No oni nemysleli všetkých. A na to sú iní ľudia ako tí, čo by mňa teraz chceli hodnotiť, že ty si to povedal, ale to len si myslíš. Nie, to tak je. Vedci vedia, že to sa myslelo, že to bol kmeňová stratégia. Kmeňová to znamená, že my si v rámci povieme, že nebudeme sa jeden druhého okrádať. Tých druhých môžeš okrádať, ale nás, my si svojich nebudeš. Nebudeš ho zabíjať, nebudeš túžiť po jeho majetku, po jeho žene. Za to je tam vždy zdôraznené, že blížneho svojho. Nie všetkých, akože tam nikde v písme svetom nie je napísané, že všetci ľudia sú rovnocenní, že všetci ľudia majú právo na rovnakú úctu a tak ďalej. To teraz už len klamú títo farári a teológovia, ako že aj Ježiš to povedal, ani Ježiš to tak nemyslel. Tak skutočne on nebol hlásateľ univerzálnej morálky. V knihe v Evangelium podľa Matúša napríklad je takých veľa príkladov, ja by som ich všetky vedel menovať. Akože Ježiš vysiela apoštolov a hovorí do domu pohanov, to znamená gojov, nevstupujte. Na čo by ste tam vstupujte? Na čo by ste dávali perly sviniam? To, čo ste vy dostali od vášho otca, akože to je len pre vás. Tí ostatní, to aj Ježiš tak bral. To len, ako by som povedal, obrazne povedané, Ježiš by sa v hrobe obracal, keby nejaký mal, a možno aj mal, ak bol nejaký, keby vedel, čo Pavol, alebo Šavol, alebo Starsu, čo on urobil s tým jeho posolstvom. Pretože on povedal, že to je pre všetkých. Ale Ježiš povedal, že to ja som neprišiel. Ja som prišiel len pre stratené ovce z domu Izraelovho. No, aby som sa vrátil, prečo som to povedal o tomto tom. Tak, náboženstvo také alebo onaké je
je nezmysel, ale miliardy ľudí niečo potrebujú, tak majú to. A ja si myslím, osobne si myslím, že špičkoví teológovia vo Vatikáne si myslia presne to, čo si ja teraz myslím. To, čo ja hovorím. Ale môžu, čo môže spraviť? Má 70 rokov alebo 60 a povie, ja tomu neverím, ja odchádzam od vás. Kde pôjde? Čo bude robiť? Viete, aký mal problém taký bezák? Akože jeho hlavný problém bolo, že on teraz nevedel, čo mal robiť so svojím životom. Oni sa tam jeden pred druhým pretvarujú tam v tom Vatikáne. Oni to neveria, že to tak môže byť. Za to pápež teraz, oni mu vyčítajú, že on je jezuita, že on sa išiel pokloniť do mešity, alebo že on s rabínmi a tak ďalej. Lebo on vie, že to je nezmysel, tak na to, že sa budeme hádať, že je nezmysel. Tak on sa tak, a oni sa na neho hnevajú, na pápeža. No dobre, ale aby som sa držal toho, čo som vlastne chcel povedať. Tak zrútili babylonskú vežu a tým naznačili, že je to takto. Tí, čo napísali čo to napísali do tej knihy Genesis, to je kompilácia. To je vymyslené, kombinované s niečím, čo našli v nejakých hlinených tabulkách, keď žili v Babilónii, alebo v Asýrii, alebo tam, tak našli, poviem jeden taký dobrý príklad, ako to oni šili, ako kompilovali. Kto pozná Písmo sväté a pozná knihu Exodus, v knihe Exodus je opísané to, ako žil Mojžiš v Egypte a jeho veľmi pekný životopis. Akože on sa narodil, ale z nejakého dôvodu sa jeho rodičia alebo mama nemohli o neho starať, tak ho dali do takého prúteného košíka s asfaltom, aby to voda prikryli ho a pustili to po rieke. A našla ho faraónova dcéra. Toto je známy príbeh. Tento jeden príbeh, jeden z tisícov, ktorý by som mohol uviesť z Písma svätého, uvediem ako ilustráciu toho, ako si títo vymýšľali, ako si vymýšľali báchorky a doteraz miliardy ľudí na celom svete tomu veria, že to bolo skutočné, že to tak bolo. Hoci ja opakujem, to bolo napísané len ako príručka na prežitie jedného národa a podarilo sa im to. Už 4000 rokov sú tu s nami a ešte stále sú tu. Akože, no dobre, tak, Mojžiš sa narodil, mama ho dala do toho košíka, rieka ho zobrala, našla ho faraónova dcera, vychovala ho a stal sa z neho veľký človek. A ja som raz jednému farárovi povedal, a nie farár, teológovi, to bol mních v podstate, to bolo v kláštore. Ja som žil blízko kláštora a chodil som, mali taký obrovský les, park, tak som bol na Prchacku a niekedy som sa s nimi stretol tam, tak sme sa tak rozprávali, ale v dobrom akože. To. A ja som sa ho pýtal, že na takúto vec, že Mojžiš, že je v starom zákone, alebo v knihe Exodus, je opísaný tento príbeh a ja hovorím, že to je vymyslené a že to je vlastne napodobnenie, že to je vlastne len imitácia iného, staršieho príbehu. On mi hovorí, že jakého staršieho príbehu. No, bol niekto, kto žil znovu približne 1000 rokov pred Mojžišom. A v hlinených tabulkách, ktoré sa našli až na začiatku 20. storočia alebo koncom 19. storočia, je opísaný príbeh jedného človeka, ktorý bol zákonodarca. To zopakujem, zákonodarca, lebo aj Mojžiš niekde je označovaný za zákonodarca, lebo to je zákon, akože. Za to je to starý zákon podľa Mojžiša. A bol zákonodarca, ktorý sa volal Sargon Akadský, druhý. A tá mytológia o tomto Sargonovi hovorila, že on... Jeho mama bola kňažka a narodil sa jej mimo manželstva, lebo nebola vydatá, tak sa jej narodil ako kňažka, lebo ona bola zasvetená chrámu, tak sa jej narodil tento Sargon. A ona, keďže sa o neho nemohla starať a nemohla legitímne priznať, že sa jej narodil ten chlapec, tak ona ho dala do
a toto treba pozorne vypočuť, do prúteného košíka, ktorý vystlal asfaltom, aby sa nepremočil, dala ho do rieky, niekto ho našiel, vychoval ho a stal sa z neho veľký zakladateľ prvej ríše. Lebo predtým boli tzv. Mestské štáty, ako Ninive, alebo Sumer, alebo rôzne iné boli, ale nebola ríša. Sargonovi sa vzhľadom na jeho mimoriadne schopnosti podarilo založiť ríšu a stal vydával zákony, pretože vedel, aby ríša mohla fungovať, tak vydával rôzne zákony a tak ďalej. A to je všetko zaznamenané. To znamená, že je úplne logické a úplne sa to dá vysvetliť, že tí ľudia, ktorí žili v tom 6., 5., 6. storočí, 6., 7., keď žili v tej Babylónii, tí židovskí, tí veľkňazi, tak mali prístup do rôznych archívov, tak si to tam prečítali o tom Sargonovi a povedali, toto je fantastické, toto my použijeme. Tak si vymysleli, že to, že žil nejaký Mojžiš a že bol takýto a že to, tak, a to sa im tak hodilo a doteraz sa to stále opakuje a veria tomu moslimovia, hlavne teda Židia samozrejme, moslimovia aj kresťania a tak ďalej, tak ďalej. Čo som chcel povedať? Sú tisíce takýchto príkladov, ale udeleniem príklad, že do akej miery sú títo ľudia zatmení. Oni povedia, že v písme svetom je napísané, že pravda ťa oslobodí, a keď mu povedie túto pravdu, nevie vám vysvetliť, ako je to možné, že Mojžiš a Sargon majú pod rovnaký osud, že ako je to možné, tak viete, čo vám povie. Že to by ste museli veriť. A ja hovorím, a čo by som mal veriť? Diabol vedel, že prídu takí ľudia pochybovači, takí vysmievači, ako si ty. To mi doslova povedal. A do tých hliných tabuliek to dal, aby to tí kňazi tam našli, tí, aby to, aby, nie takto, nie, že oni to, ono to skuto, oni nevedeli, akože on povedal, že oni to nevedeli, tí, čo písali, oni o Sargonovi nič nevedeli, lebo to bolo v tej dobe informačné technológie, to, no dobre, tak ale, Nám to podhodili na začiatku 20. storočia, keď nemecké a britské archeologické také týmy robili vykopávky, tak im to tam podhodili. A tí takí ľudia ako ty mohli povedať, že vidíš, že diabol im to podhodil, aby sme sa rozumeli, že diabol im to podhodil, aby dal argument takým ľuďom, ako si tí, ktorí o všetkom chcú pochybovať a tým znehodnotiť, sprofanovať, zdiskreditovať Božie dielo, tak to nejaké mi to povedal. Akože, že ešte raz, o tom Sargonovi nebolo, ale tak jo, ja chcem, aby každý rozumiel, čo, prečo to hovorí. No. Ale aj o vás, aj o mne môžu povedať, že aj nás priniesol diabol, že dôvod sa o tom rozprávame. Jasné, nás podviedol diabol. Tak on nás podvádza, teraz momentálne nás podvádza Putinova propaganda. K tomu sa ešte vrátim, ale pri tejto príležitosti poviem, že často v médiách títo niktoši, oni si myslia, že oni majú vo všetkom pravdu vo vysvetľovaní toho, čo sa deje, ale je len jedna chyba, že ľudia podliehajú putinovskej propagande. No ja chcem prehlásiť jednu vec. Ja by som bol veľmi vďačný, keby niekto v komentároch na túto reláciu napísal, ako by som sa ja dostal, nech mi poradí, ako sa mám dostať k Putinovej propagande. Ja ako hľadám, tak hľadám, ja som ešte v živote nevidel žiadnu Putinovú propagandu. Po rusky neviem veľa, ruskú televíziu mi zrušili, ako Russia Today, alebo niečo proste bolo. A aktívne ich nevyhľadávam. Ja len akože objektívny pozorovateľ a niekto, kto sa vždy zaujímal o diania. Ja viem, čo sa asi deje a ja tú pravdu moju mám takú, nie za to, že ma na to Putin naviedol alebo niekto, alebo že mi niekto za to platí. Ja jednoducho som nezávislý, celkom bystrý pozorovateľ a ja mám svoj názor odo mňa. Nie od Putina, ja mám moje názory odo mňa. No vy ich nemáte, tí hochštapleri, čo behajú po uliciach tými heslami a tie. Oni nemajú od seba, oni to robia. Ja ich poznám, ja si ich pamätám ešte zo socializmu.
ešte na 1. mája 1989 chodili a vykrikovali, nežije Sovietsky zväz, a 89. decembri už deti, svoje deti písali na gymnázia do Ameriky a nadávali na Sovietsky zväz, na Rusko, a chválili imperialistický západ. Tí istí ľudia. Tak to, aj toto, keby sa zmenil režim, tak tí, čo dneska rozprávajú, títo niktoši, ako je progresívne Slovensko, ako je ten Krupa, ako je Náď, ako je Čaputová, ako všetci títo, keby zrazu sa niečo totálne zmenilo, diametrálne, tak oni by boli prví, ktorí by to, že ja som to už dávno hovorila, že tí Ukrajinci nemajú pravdu. No, však poznáme ľudskú túto, no. No dobre, ale ideme ďalej, aby sme pokračovali v tom našom. No, takže niekto kdekoľvek zobrali títo písatelia a zabudli, neuvedomili si, že čo púšťajú medzi ľudí, že im raz na to niekto príde, že vlastne pustili takú informáciu, že niekto je nad ľudstvom, nejaká skupina, ktorá dohliada na to, aby nás nepustila v našom vývoji, v našej evolúcii ďalej, ako je náš potenciál. A aby táto moja teória bola potvrdená, že je pravdivá, nikde inde som o nej nečítal, že by to niekto takto bol povedal, ale ja to takto tvrdím. Že niekto proste dohliada nad ľudstvom, a to presne potom vysvetlím, ako to dneska vidieť, kde to dneska vidieť, ako sa to deje, že ľudstvu je bránené v evolúcii. Že niečo, čo som ja ukoval, jedno slovo, a raz bude také slovo veľmi používané, kontraevolúcia. Systematicky a zámerne niekto pracuje na tom a má svojich agentov na tejto planéte, pracujú na tom, aby sa ľudstvo nevyvíjalo. Aby v neustálej mizérii, utrpení, aby sa topilo v problémoch. Aby nakoniec v Armagedone alebo v nejakej veľkej kataklizme, aby sme zahynuli, pretože aj to, čo sa dneska deje, a za to som na začiatku povedal, že žijeme veľmi zvláštnu dobu. No, aby mi niekto prisvedčil, že vieš, čo máš v tom pravdu, tak ešte poviem jednu vec. V gréckych bájach a mýtoch je niečo o Titánovi, ktorý sa volal Prometeus. Prometeus stvoril človeka z hliny, tak ako to hovorí kniha Genesis. Áno, Genesis. Stvoril ho a pomáhal mu. Naučil ho krotiť zvieratá, naučil ho pestovať rastliny, naučil ho používať oheň, naučil ho rôzne veci. A znovu tí istí sa dívali a hovorili si, počkaj, kámo, lenže my nechceme, aby si im tí pomáhal, aby oni sa dostali z tej svojej mizérie, ktorú sme im určili. Aj ten židovský boh v knihe Genesis povedal, budete žiť v mizérii, za to vás, lebo ja vám nedovolím, aby ste vyrástli. Ten milujúci Boh nechce ľuďom dovoliť, aby vyrástli, aby sa zbavili toho polozvieracieho statusu, ktorý majú, aby sa vyvinuli niečo, čo Friedrich Nietzsche nazval nad človekom. Človek je len mostom medzi zvieraťom a nad človekom. Ale oni to sprofanovali, títo hochštapleri, ktorí ovládajú tento svet. Povedali, to je nacizmus. To on tak myslel. Nietzsche nemal ani poňatie o nacizmu. A nacizme. Nietzsche zomrel v roku 1900 a Adolf Hitler tie svoje tézy napísal alebo uveril Mein Kampf a podobne niekedy o 20 rokov neskôr, najmenej. To znamená, že to... No dobre, tak Prometea chytili, prikovali ho na kaukaskú skalu, aby mu zabránili, aby pomáhali ľudstvu. Prišli Španieli do Strednej Ameriky a našli tam rozvinuté civilizácie a málo čo z nich, my nevieme, aké mali duchovnosť, čím sa zaoberali, my z toho nemáme tak, vymýšľajú sa z prostosti a takí ľudia, takí, nechcem ho teraz menovať, ale je teraz v parlamente, tak takí hovoria, že toltecké múdrosti.
To sú vymyslené veci, také žiadne toltecké múdrosti neexistujú. Keď aj možno niekedy boli, tak sa nezapomnili. Ale inšie som chcel povedať. Tí Španieli nie všetci boli akože, poviem, agresívni kriminálnici, ktorí tam prišli a sekali, zabíjali ľudí, brali všetko, zlato, všetko. Boli tam aj niektorí ľudia, takí kňazi, ale tak. Tak okrem iného sa zachovalo, že mali také, že spísali nejaké ich také historické pamäte tých Aztékov a Májov. A okrem iného tam mali jednu takú, to bolo zaznamenané znovu úplne nezávisle od všetkých ostatných vecí, ktoré som teraz spomínal, bolo tak, že oni žili v tom, tí kňazi niektorí vedeli, boli zasvetení do toho, že vedeli, mali taký mýtus alebo legendu, alebo to, že sú nejaké bytosti, ktoré im bránia v tom, aby sa ďalej rozvíjali. To znamená, že nezávisle od seba, povedzme Sumerovia to vedeli, lebo ja predpokladám a mám na to veľmi silný dôvod, že to v tom, tej knihe Genesis to bolo z knihy, to bolo od Sumerov prevzaté, lebo mali, ako som povedal, prístup k tým liniem tabulkám. Ten, ktorý napísal niekedy v 8. storočí pred našim letopočtom Hesiodos grécke báje a mýty, ten zase vedel o Prometeovi a týto. Tak proste nezávisle od seba, úplne nezávisle od seba, rôznych kultúrnych a historických a civilizačných tradíciách sa zachovala takáto správa o tom, že proste niekto je nad nami. Teraz ma počúvajú mnohí a povedia, že to sú takéto nezmysly, som ešte nepočul. Ale natočte im film o tom a nazvite ho Matrix. A premietnete im ho a povedzte, že toto je ikonický film, dajte mu 8 Oscarov a stále ho spomínajte. A taký, ja netvrdím nezmysel, ja len hovorím, že rovnako zdanlivo nezmysel, ako je to, čo hovorím, že existujú nejaké síly, ktoré manipulujú ľudstvo k tomu, aby neustále žilo v mizérii, aby zastavili jeho evolúciu, tak povedia, že žijeme v simulovanom svete, že nejaký superpočítač niekde riadi. Videl si, ale počul? Ja videl všetko. Videl, áno. Že to, toto im zrkli. Toto nikto nepokladá, že to je, a sú veci, ktorí sa k tomu vyjadrujú, sú filozofii, sú rôzne názory na to. Niektorí vám svete tvrdia, že to je jediné správne vysvetlenie toho, prečo ľudstvo alebo vesmír existuje, ako existuje, iní zodpovedia, že to je nezmysel a tak ďalej. To znamená, že je to otázka polemiky a otázka perspektívy. Že neexistujú fakty, existujú len vysvetlenia alebo interpretácie. Takže toľko k tým, ktorí by chceli povedať, že hento sú nezmysly a že to, tak nech mi vysvetlí, na čo by to boli napísali. Lebo za každý, ako som povedal, ten Campbell, ten anglický odborník na mytológiu povedal, že nič nebolo napísané len tak. Všetko to malo nejaký význam. Všetko to malo nejaký pôvod, niečo sa tým chcelo povedať. No dobre. Tak. Žijeme ako ľudstvo. Toto je len moja teória. Môže si každý o tom myslieť svoje. Nech si každý, že sme z opice a že nič neexistuje mimo. To, čo nevidím, to neexistuje. To, čo nemôžeme namerať prístrojem, to neexistuje a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. No dobre. A teraz, ako to súvisí s tým, čo teraz vidíme, čo sa deje v tomto svete? Pre mňa najcharakteristickou črtou diania, dnešného diania na svete je totálny a frontálny útok malevolentných, negatívnych síl proti podstate ľudstva. Robia všetko preto, aby ľudstvo, ja na to mám špecifický výraz,
a ja ho musím použiť, lebo len takto každý bude rozumieť, čo mám na mysli. Ich agendou je totálne zhovadenie homo sapiens. Ako sa to prejavuje? Všetko, čo by mohlo prispieť k rozvoju, k evolúcii ľudstva, je potierané ako negatívne, ako zlé, ako diabolské, a všetko to, čo človeka zhovaďuje, to je propagované, tomu sa dáva priestor, k tomu sa vytvárajú štruktúry na univerzitách, v umení, v politike, v finančníctve a tak ďalej. Teraz poviem podrobnosti. Ako sme povedali na začiatku, toto je spontánne, voľnomyšlienkárske nejaký také úvahy. A nie všetko, čo poviem, som mal pripravené, alebo nemal som to, ale poviem to, čo ma... Pred dvomi týždňami som náhodou, lebo ja rád to robím, náhodou som natrafil na YouTube na jeden dokument, o ktorom prvé, čo ma napadlo, že sa čudujem, že to tam vôbec je. Ja teraz neviem, či to tam ešte ostalo, alebo neostalo, ale a kto to tam dal, to ma nezaujíma, ale bolo, že 10 najčistejších krajín na svete. To je, kto si dal tú robotu a tam dal, a teraz ukazuje mestečka krásne, to 10 najčistejších krajín na svete. Aby som to skrátil, každý si viete domyslieť, ktoré sú to tie najčistejšie. Je len hodou okolností, je to len náhoda, že je to Fínsko, Norsko, Dánsko a takéto krajiny. Prečo? Niekto, nejaký Boh im pomáha? Nie, oni na to majú mentálne. Nie je to náhoda, že jedna z tých najčistejších krajín nie je v Afrike, alebo v Južnej Amerike, alebo niekde. Áno, ja viem, že sa vám otvára nožík vo vrecku všetkým, koľko to pozeráte a poviete, to je fašizmus, to je hlásanie elitárstva, nadradenosti, to my nechceme. No dobre, a potom tento istý človek si dal robotu, to zás neviem, či je to tam ešte, 10 najšpinavejších krajín na svete. A ukazuje tam slam. V Kinshase, čo je hlavné mesto Konga, žije 7 miliónov ľudí v takých podmienkach, že ani keby som to len rozprával, tak sa vám znechutím obed na najbližšie 2 týdne. Ako tam musia žiť ľudia. Ale kresťanstvo, ktoré zasialo tieto nezmysel a jeho nemanželské deti, marxizmus a liberalizmus, to sú nemanželské deti kresťanstva, nás naučilo, že to nemôže sa tak na to dívať. To musíš zastaviť svoj mozog, keď ťa také niečo napadne, to sa musíš sám seba cenzurovať, to nemôžeš povedať, že takto to je. Boh všetkých miluje rovnako, všetkých ich stvoril rovnaký. To, čo ty hlásaš, znamená, že keď nemá niekto nejaký... Lebo viete čo, ešte existuje aj to. Vyzývam všetkých, ktorí toto nevedia, nech si dajú, že IQ národov, akože neviem, či tam nie je 150 národov, akože najinteligentnejší, druhý, tretí, alebo od najhlúpejších, a že výška inteligencie, akú majú. Neviem, ako to zistil, ale proste to takto dá. No, keď teda ľudia tak túžia po pravde. Chceli ste niečo? Nie, dobre, ja som myslel, že no. Túžia po pravde. Ja som náhodou začal stalo. Keď tak túžite po pravde a pravda oslobodzuje, preto ľuďom nepoviete, že áno, toto je pravda, že Dánsko je ďaleko čistejšie ako Kongo. A vôbec to nie je spôsobené tým, že Kongo bolo kolóniou. Vôbec to nie je, to vôbec nie je pravda, to je klamstvo. To klamú a to je súčasťou tej agendy. Klamať. Nepripustiť akékoľvek úvahy o tom, že tí, ktorí sa rozvíjajú, ktorí sú tá avantgarda toho ľudstva, že nemusíme im dávať, že neznamená, že do Dánska má každý rok prísť karavána zlata z Mali, z Nigeru a z Nigérie a doniesť im tam zlato, lebo oni sú nadradení. Nie, to len toľko znamená, nechajte ich na pokoji, tých Dánov, ale nechajte na pokoji aj Afriku. Nevláčte Afriku do Európy, lebo to nikomu nepomáha.
pomáha to len tej jednej špinavej agende, ktorá sa nazýva zhovaďovanie ľudstva, že vláčia sem a majú oni aj iné triky, ako je len, toto je len najočividnejší, ten, ktorý teraz prežívame, ktorý každý deň môžete vidieť v televízii o tom, ako dopadlo Francúzsko. Ja som sa vás minule pýtal, ako je to v tom Francúzsku, ako tam žijú tí ľudia, keď ste žili toľko rokov vo Francúzsku. Nemusíte teda nie, ja nechcem, aby ste sa lidiské, ja si to berem všetko na seba, to ja, vy ste dobrý človek, vy ste liberál, vy ste progresívec, ja to rešpektujem. Ja to akože, aby vás nikto z ničoho neobvinil, že ste mňa nahovorili, aby som to rozprával. No dobre. Ako sa to prejavuje? Prejavuje sa to zhovaďovanie toho ľudstva, sa prejavuje tým, že sem vláčia tých, ktorí sem nepatria. A pápež, aby som potvrdil to, čo som tvrdil, čo som povedal asi pred 5 minútami, že kresťanstvo má dve nemanželské deti, a to je marxizmus a liberalizmus. Toto sú najväčší prispievatelia k tomu, nie najväčší, ale veľkí prispievatelia k tomu zhovaďovaniu ľudstva. Liberáli zvlášť. Akože všetko to, čo má pribrzdiť ľudstvo v jeho vývoji, a teraz nemyslím len technologický vývoj. Mám na mysli intelektuálny, kultúrny, mentálny, zdravotný dokonca. Všetko to, čo má prispieť k vývoju, to potláčajú a vždy majú štát veľkňazov a apoštolov, ktorí chodia po svete a veľkňazi sociológie, politológie a rôznych iných akože vedeckých odborov a vymýšľajú hlúposti, aby nás oblbovali, prečo je dobré sem vláčiť ľudí z Afriky, prečo je dobré ísť proti všetkému, čo príroda, alebo nazvime to duch vesmíru, vynašiel a presadil, aby sme sa rozvíjali, aby sme naplnili svoj potenciál tej našej ceste, k tomu vyššiemu cieľu, lebo my nie sme určení na to, aby sme pozerali olympijské hry, fotbal, jazdili na čoperoch, tetovali sa, a aby sme takto žili a počúvali tie primitívne muziky, aby nejaká taká neusporiadaná, taký nepodarok, ako je tá partnerka toho, ani neviem, ako sa volá, nepríde mi na on, ten jeden. Tá nežiška. Takýto si nájdu spôsob, ako sa priživovať. Existuje, povedzme, dobrý človek. Tisíce dobrých ľudí, ktorí sa starajú o rodinu, postaví svoje žene dom, svojim dietkám, aby tu máš izbu, tu si študuj, zanesieme ťa do školy, zaplatíme ti letný tábor. Takýchto ľudí, Keď dovolíme takým, ako si ty, keď dovolíme takým, ako si ty, aby nás predbehli, lebo ako k tomu príde niekto, kto sa nestará o svoje deti, potom jeho deti budú, nie, my tie deti dáme s tvojimi deťmi do školy a tebe zistíme, koľko si zarobil, aby sme vedeli, koľko ti môžeme zobrať. Necháme ti len koľko, aby si prežil a dáme to týmto, lebo aj tí chcú žiť, však áno, chcú žiť. A prečo som povedal, že pápež je podporovateľ tohto? Pápež je preto podporovateľ, lebo pred týždňom vyhlásil, a teraz počúvajte všetci dobre, že nepomáhať černochom, ktorí sem prídu, je hriech. Akože hriech? A čo si ty, ako to, prečo hovoríš, že je to, prečo by to bol hriech? Akože čo ty mne diktuješ, že čo je pre mňa, či je pre mňa, keď sa chceš o nich starať? Neseď tam vo Vatikáne, založ si so svojou kompániou nejakú betonárskú firmu, zarábajte celý týždeň a čo zarobíte, pošlite to do Afriky. Ako keď si taký dobrý človek. No dobre. Proste robia všetko a my sme toho svedkovia. Ale ľudia si to nevedia dať dokopy, že toto sa deje. Že zámerne ničia ľudstvo. Asi pred niekoľkými týždňami som pozeral možno CNN alebo volačo. Nejaký sudca v nejakom štáte v USA, nie federálny sudca, ale taký na úrovni, treba poviem, New Jersey alebo Alabama alebo čo. Bolo zasadnutie tých, ako tu býva, že sudcovia sú, a mali rozhodnúť o tom,
že či dovolia potraty. A tá kamera bola pred týmto budovou toho súdu a tam čakali ľudia, že ako to dopadne. Mali vyhlásiť, tak toto je naše rozhodnutie. Stála tam jedna žena, ktorá mohla mať 30 rokov a 140 kg a na chrbte mala taký backpack, taký batoh. Tým batohom sa ešte vrátil. Stála tam a s veľkým napätím, samozrejme tričko s nápisom a tetovanie, to je základ, to nemôže bez toho, to, aby bol obraz dokonalý. Tak ona tam stojí a čaká netrpezlivo, že keď vyjde volákto z tej budovy a povie rozhodnutie toho súdu. Tak súd rozhodol, že potraty sú dovolené. A ona s tým batohom, s tou svojou 140 kg váhou začala vyskakovať, od radosti ruky vyhazovala do vzduchu a kričala voláky nezmysel, neviem čo. A ja som si pomyslel, dieťa moja, prečo teba takáto vec zaujíma? Však ty sa nikdy dostaneš do druhého stavu. No. Prečo sa ty zaujímaš o potraty? To úbohé ľudské stvorenie bolo oklamané, jeho identita je v tom, že sa identifikuje s rôznymi agendami a oni ju presvedčia, že ona je dobrý človek, že ona je lepšia ako tí, čo podporujú Trumpa. Ona je lepšia len za to, že ona minule hlasovala za Hillary Clintonovú. Teraz bude hlasovať. Ty si dobrá. To, že si ty ľudská troska, že nikto v živote si ťa nezobere, že nikto si nespraví decko a už nehovorilo, že by ti postavil dom. Ty, ako to vplýva na tvoj život, že ty vyskakuješ od radosti, že potraty sú dovolené. Nikdy nebudeš potrebovať potrat. No. Aj keby mala, aj tak by ho nechcela, lebo bude šťastná, že vôbec si decko má. Keď by sa podarilo. Keď by sa podaril, no ale to by, neviem si ten zároveň predstaviť, no. Dobre, a takíto ľudia, a je zaujímavé, s ten batok, som povedal, že sa vrátim tomu batohu, keď dávajú niekedy také šoty z ulic, alebo z námestí na Slovensku, ktorí strajkujú za týchto progresívcov, tak veľa sa dívam a pozrieme sa, chodia tam tak bezprízorne, oblečie si, dá si slovenskú vlajku, to tiež niekde videla. Má 140 kg tiež, má batoh a ešte si dá aj slovenskú vlajku. A chodí tam pomedzi tých ľudí tak bezprízorne a čaká, že sa jej nejaký šúhaj prihovorí a povie, vieš čo, poďme, ja ti postavím dom a budeme mať spolu. Lenže také sa nestane a ona celý svoj život prežije v márnej nádeji, že angažovanie sa, že jej dá to, čo by v skutočnosti chcela. Byť vydatá, mať muža, mať deti, mať dom a tak ďalej. Ešte raz, všetci, čo to pozeráte, najbližšie, keď budú ukazovať tieto seansy na námestiach Slovákov, tak si pozrite, ako tam chodia s tými batónmi. Ako tie dievčiny, ktoré nikto nechce a kompenzujú ten svoj nedostatok v živote, lebo čo sa stalo? Jej otec... Ja keď vidím takýchto nešťastných tvorov, vždy si pomyslím, kde je jej otec. Kde je otec tej, čo tam vyskakovala na tom námestí? Prečo si ju neusmernil? Prečo si jej dovolil, aby mala 140 kg? Vieš prečo? Pretože keď sa ona narodila, ty si behal na Harley Davidson, na čopery, s kamošmi, prilbou, neviem, Wehrmachtovou prilbou, a Amerike si tam behal. A to, že sa ti narodila dcera, že sa o ňu treba starať, že ju treba zobrať do školy, že sa s ňou treba rozprávať, na to si sa vyflákol. Tak teraz takéto nešťastné stvorenie a čím ďalej tým ich je viacej, k tomuto smeruje ľudstvo, takýchto bezprízorných niktošov, ktorých v živote nič nedosiahli, nemožní. A oni na nás hovoria, že my to za to hovoríme, že nikdy nedosiahli. Oni sú tí, čo dosiahli, lebo ona je tanečnica, ona ide tancovať. Neviem, ako sa to nemehlo volá. Simona. Nevadí. Ferenčáková. Áno, možno, neviem. Ide, dá sa do bikín, aj to len z toho, že jej zakázali sa vyzliť do náha, lebo ide predať svoje telo, tú najväčšiu hnusobu zo seba ide predať len aby sa to... A oni to dávajú, oni, jaj, to je, ona to, potrebujeme od toho, čo ho stále spomínam, toho živnostníka, ktorý sa stará o svoju familiu, o svoje deti, potrebujú mu zobrať peniaze a dať to jej. A ona pôjde do ulic a povie, že Šimkovičová ju okradla, lebo jej nedala tie peniaze, ktoré jej patria. Tak.
A ja som sa veľa razy vyjadril, že je veľa ľudí na tomto svete, na tejto republike, ktorí rozprávajú, že treba oddeliť cirkev od štátu. Mne to je ukradnuté. Oddelíte, oddelíte, nie. Ale keď to už budete robiť, oddelte od štátu aj umenie, takzvané umenie. A to nie je, oni to tak neutrálne nazývajú, že kultúra. Oni nerozumejú, že slovo kultúra znamená niečo úplne iné, ale to o tom potom. Oddelíte od štátu to, čo vy nazývate kultúra. To znamená, že keď si ty taká tanečnička, tak vo svojom bungalove, alebo čo máš, stan, tam sa vyzleš do naha, keď teda chceš, a tancuj tam s niekým z Afriky, a koľký ľudia ti zaplatia vstupné, za to si zaplat ten stan, a ešte aj tomu, ktorého si tam pozvala z tej Afriky, zaplatím to, a čo ti ostane z toho žiť. Ale nie ty ideš do ulic a povieš, že Šimkovičová je zlá, lebo chcela zastaviť takým ľuďom, ako si ty peniaze. Nie ona chcela Šimkovičová, to ja chcem. A ja sa za to ani nehambím. Ja by som ti nedal ani korunu, ani keby som videl, že zahynuješ od hladu na ulici. A oni sú, a za to hovorím teraz, lebo som povedal, že existujú, že nad ľudstvo má v rukách jedno monštrum, ktoré robí všetko preto. A jeden z nástrojov, jeden zo spôsobov, ako ľudstvo držať dole, je zhovadiť umenie. Dať im filmy, ktoré sú totálne choré, akože dať im obrazy, ktoré doslova, to si teraz nevymýšľam, lajnom nakreslia ikonu toho Matky Božej, a pápež im nepovie, on si ide s takýmito ľuďmi podávať ruky. On ide s nimi, on nejde a nepovie tomu Bidenovi, že prečo toto robíš, alebo Macronovi, alebo prečo toto dovolíte. Ako je to možné, že toto propagujete, že to dovolíte? Lebo kresťanstvo a katolicizmus je súčasťou toho. Ono nie je riešením, ono je súčasťou toho sprísahania sa proti ľudstvu. A toto sú dôkazy. Poviem jednu vec. Vrátim sa aj k tomuto umeniu, lebo to je moja srdcovka, akože umenie, akože aj to, čo sa teraz je na Slovensku, je v súvislosti s tou Šimkovičovou. V Salvadore. Nie náhodou sa tie krajiny Salvador, Nicaragua, Panama, Guatemala, Honduras volajú banánové republiky. To sú proste, tam sú plantážnici. Zámerne som vynechal Kostariku a potom poviem prečo. To sú krajiny, kde sú latifundisti, ešte historicky, majú obrovské peniaze, oni vlastnia všetku pôdu a títo chudáci tam robia. Robia tak, že veľa razy po celodennej robote nemá ani toľko, aby deťom kúpil chlieb. Tak ich držia. A za vlády Reagana toto sa stalo v Salvadore. Za vlády Reagana tí ľudia pokorne prišli, nejaký spôsob, nie niečo si vytvorili, nie niečo, nejakú skupinu alebo nejakú aktivistickú niečo, a prišli a povedali, že zarábajú obrovské milióny. A zarábajú to len vďaka tomu, že tie všetky tie svoje produkty vyvážajú do Spojených štátov, a prosili, aby aspoň školy im postavili, aby ich deti mohli chodiť do školy. Tie deti tých pracovníkov na tých plantážach, tých najväčších ubožiakov v Salvadore, ale to sa týka aj Hondurasu, aj Nicaraguy, aj Guatemaly a možno aj Panamy. Okrem Kostariky, ja to poviem prečo, a to je zaujímavá vec. Tak sú títo Amerike povedali, hen takí ľudia, že školy im postavili. Na čo by im boli školy? To sú marxisti. To sovieti na to nahovorili. Oni našim ľuďom, ako tým latifundistom, oni by chceli, aby sme sa my s nimi delili o naše, aby sa tí naši ľudia delili s tou chamaraďou, aby sa delili o svoje zisky. Tak prišli a kdekoľvek si mysleli, že je nejaká bunka marxistická, akože hoci to s marxizmom nemá len spoločne, tak jednoducho vypálili dedinu a mužov vystrelali. To bolo v čase, keď pápežom bol
Ján Pavol II, takzvaný svätý. Veľa razy sa stretával s Reaganom napríklad. Aj mnohými inými. Mal proste, bol hviezda. Nenapádlo mu povedať, vieš, že to nemá s marxizmom nič spoločné. To sú naši katolíckí, kresťanskí ľudia, ktorí naozaj trpia. Mám od mojich farárov správy, že tam naozaj trpia, že to je nehodné, to je ponižujúce v takých podmienkach, aby tam robili. Tak ich nezabíjajte, nedávajte tým vládam tie zbrane, aby ich tam vyničili. Robme s tým niečo. No, on to netrpia. Matka Teresa, sveta. Nepovedala Reaganovi pri stretnutí, vieš čo, nerobte takéto veci, tam chodíte, tam strieľať, tam no, oni prišli a tam úplne bez príčiny, bez nejakého veľkého vyšetrenovania vystredovali dedinu, keď sa mi zdalo, že tam je to ohnisko toho marxizmu. Tak toľko o tom, ale vrátim sa teraz ešte k tej kultúre. K tomu, aby nás mohli ovládať celkové, tí, ktorí nás ovládajú, ktorí chcú zhovaďovať ľudstvo, používajú okrem tvrdej moci, to znamená zbraní, aj tzv. Soft power, meká moc. A teraz povieme len jeden príklad, znovu, mohol by som povedať tisíc, ale povieme len jeden alebo dva. Keď padol komunizmus na Slovensku, tak samozrejme, povedzme si pravdu, to bol akože koniec studenej vojny bol v podstate bola porážka komunizmu. Ale teraz prerušíme na chvíľu a ja potom budem pokračovať. Dobre, tak soft power, k tomu chcem povedať len, aby niektorým ľuďom bolo jasné to, čo sa, alebo aby som povedal niečo k tomu, čo sa teraz deje na Slovensku v tzv. Oblasti kultúry a tieto nezmysly, čo tam robia títo progresívci a tak ďalej. Keď padol komunizmus, tak Amerika akože vyhrala nad Sovietským zväzom a nad jeho satelitmi a jedna z vecí, takto, aby som ilustroval, aby som ľuďom povedal niečo. To, čo sa deje v štáte, to v skutočnosti nemajú na svedomie alebo na starosti, alebo neriadia to skutočnosti politici, ktorých ste si vy tam zvolili. Ale byrokrati, ktorý mal 20 rokov alebo 25, keď sa dostal do úradu a sedel tam cez Prvú republiku, takzvanú slovenský štát, za komunizmu, aj po páde komunizmu, ten istý byrokrat tam sedel na danom odbore, na financiách, na kultúre, všetko tí istí ľudia prevratili kabáty a zase tam boli. A tí majú jedinú agendu. Kto je pri moci, toho budeme poslúchať a jeho agendu budeme presúvať na náš národ, lebo nám na národe nezáleží, národ je len banda bezprizorných idiotov, ktorých my tu budeme riadiť. No dobre. Tak padol komunizmus a povedala Amerika, musíte byť ako my. Musíte začať kultúrne sa na nás, vaša kultúrna identita musí byť. A ja viem, že za týmto hochtaplerom teda otvárajú nože vo vreckách a povedia, aká identita, tak vaša identita musí byť potlačená a postupne musí byť nahradená kultúrnymi prvkami a hodnotami našimi. Musí sa to odohrať veľmi subtilne, ale systematicky. Musíme v tom dosiahnuť svoje ciele. Musíte v vašich televíziách, vašich knihách, vašich čomkoľvek, musí byť americká dominancia. Nie je to akýkoľvek odpad, nie je to akákoľvek sprostosť. Budete to vašim ľuďom dávať. Založíte tam markízu, alebo my ju založíme, a my to budeme dávať, budete napodobňovať naše tie rôzne blbosti, akože ja neviem, ja to nepovedal, ale viete, čo mám na mysli, akože relácie, show. Áno, budete to robiť a takým, čo sa vyhýbajú tomu, ktorí povedia, že oni to nebudú pozerať, na tých my vyzrejeme, my pôjdeme za ich deťmi. A spravíme to takto. Ich deťom v škole, ako do kurikulum, do toho, postupne, nie naraz, lebo by sa búdili. Dáme homosexualitu,
dáme Valentína, učiteľka bude v osnovách napísané, že na Valentína musíš deťom povedať, čo to je ten Valentín, aby si kupovali diamantové prstenie, aby sa pozývali jeden druhého na obed, aby mali Valentín. To sa zná ako úplne nevinná a s ničím nesúvisiaca vec. Ale je to americká sprostosť, ktorú nám sem doniesli. A to nie je jediná. Deťom, 8-ročným deťom Halloween. To som chcel. A nech mi niekto povie, že to nie je. Ja viem, že to nerobí Fico, že to nerobil ani Radičová, nerobila ani... Toto robia títo byrokrati, ktorí dostávajú, chodia na školenia do Ameriky, ktorí tam sedia, ako som povedal, už od slovenského štátu a ešte má 80 rokov, ešte tam sedí, lebo má veľký plat a veľké výhody, tak tam sedí a on poslúcha toho pána, ktorý mu rozkazuje. Nemá toľko dôstojnosť, oni nemajú... Poviem to takto. To nie sú ľudia tvorivej mysle. To nie sú ľudia nejakých veľkých ideálov. On neverí ničomu, on verí len svojej túžbe pomoci. On bude slúžiť komukoľvek. Raz som stretol jedného človeka v Amerike a ten bol... Dobre, ja len predám to, čo mi povedal, aby to nevyznelo dobre. Tak mi povedal, veľmi bol znalý pomerov. Ako dvaja ľudia sa stretnú, rozprávajú, odkiaľ si, čo si, kde si, tak ja poviem, ja som bol z Československa, teda ja som akože ušiel a hento a on nie, zase on mi povedal, vieš čo, ja ti poviem, ja za toto pozdravil, lebo všetko vedel, že ja neviem, podrobnosti o východnej Európe, veľmi bol oboznámený. A on mi hovorí, že ja som bol CIA agent a ja som pracoval tam a tam a teraz som ešte doteraz si pán v Arizone, tam proste bol na dôchodku. A rozprával mi jednu vec. Z toho, čo rozprávaš, on mi to tak povedal. On bol očivne, ja som tedy mal povedzme 40 a on mal povedzme 65, takže on sa so mnou tak rozprával tak akože jedno. A hovorí mi, že z toho, čo rozprávaš, sa mi zdá, že ľutuješ, že si tam nebol, keď to tam padlo, že ako by si ty tam bol s tým zatočil. A hovorí mi, že buď rád, že si tam nebol, to v prvom rade, a nerob si žiadne ilúzie, ja ti poviem prečo. No ilúzie si nerob, pretože my sme to spravili tak. My veľmi dobre vieme zapojiť psychológiu, psychoanalýzu a rôzne veci do našich projektov. A my vieme, že keď si ty rebeloval proti komunistom, že by neprešlo ani pol roka a rebeloval by si aj proti nám. My takých nepotrebujeme. My sme aj v Rusku, aj u vás dali k moci znovu takých, ktorí boli bývalí komunisti, alebo len prevrátili kabaty, pretože to sú ľudia, ktorí budú poslúchať kohokoľvek. A ty nebudeš poslúchať nikoho. Takže ty vôbec nepatríš medzi nás. No, to mi povedal. No, aby som pokračoval toto. No, teraz sa vysmievajú Šimkovičovej, že ináč by si nikto nemyslel, vy ma poznáte, ja som nie som nejaký fanda na Šimkovičovej, ja si o Šimkovičovej myslím svoje. Ale v tomto má pravdu. Akože, a ja viem, že to nie je len ona, že tam oni viacerí, ja nehovorím, že Danko nerozumie ničomu, to je, Danko je všetko inšie, len nie je intelektuál, on nie je nič. No dobre, ale má tam nejaký ľudí, ktorí jej povedia, že vieš čo, toto je už neúnosné, ako sa snažia náš ľud a naše deti hlavne, ako cez prostredníctvo umenia a rôznych takýchto nadácií a rôznych grantov, ako sa snažia presadzovať tú agendu toho, ja sa vrátim k tomu peknému slovu, ktoré ja používam, k zhovaďovaniu ľudstva. K zhovaďovaniu Slovákov používajú to, že na to, či aj minule som, ja rád čítam takéto recenzie, akože denník SME má takzvanú kultúrnu rubriku a všetko, čo je najchorejšie, najdebilnejšie, tam rozoberú, hneď to uvedú, alebo zomrie niekto, kto bol totálny debil, akože chorý, akože je to, tak oni spravia taký nekrológ o ňom a aký to bol človek. A tak nosia na rukách toho Kalmusa a takýchto. Ale aj zahraničný. No. Tak čo som chcel povedať? Šimkovičová nech je akákoľvek, ona v zásade chápe, že čo sa deje, akože čo sa dialo. A chápe to, tak okrajovo to chápe aj Fico a za to jej dá voľnú ruku.
Ale povedzme si pravdu, Fico ani Danko nie sú intelektuáli. Akože oni to tak hlboko nevidia, oni nevidia tú agendu za tým, že niekto zámerne na naše školstvo priniesol rôzne takéto, poviem, prvky, ktoré postupne mávajú nahľadávať našu identitu. Lebo keď nemá národ identitu, a ja viem čo, ja ich tak dobre poznám všetkých. Teraz by povedali, aký národ? Národ to je prázdne slovo, to nič neznamená. Áno. A prečo sa Židia teda chvália, že oni 4000, že všetky staroveké národy už vidí, oni si udržali svoj, oni ešte doteraz existujú. Ja mu na to poviem, ja chcem, aby aj Slováci tu boli za 4000 rokov. A keď to Šimkovičová dosiahne, alebo len prispieje k tomu tým, že s týmto Hochstaplerom darebným a Podliackým zoberie tie ich peniaze, tak o to lepšie. O to tu teraz ide. My vás nechceme financovať, drahí Hochstapleri. Žijte sa sami. Môžete si zakladať vaše divadlá, že potieranie kultúrnej tvorivosti. Vy máte kultúrnu tvorivosť. Tam sa dvaja homosexuáli stretnú v Paríži, to teraz hovorím konkrétnu vec. Ten jeden ho pozve na byt, počas noci ho znásilní a oni o tom spravia divadelnú hru. Ale keď si to spravili vo Francúzsku, za svoje peniaze, nie, ale v Bratislave to nie si, oni tam musia. V Bratislave to je avantgarda. Ale toto vám nikto nepovie. Prečo? No pretože ľudia, myslím, ľuďom to nikto takto nepovie. Pretože tí, ktorí by to vedeli, ktorí to majú na to, aby to videli, aby to vedeli, tí si zase nebudú kaziť kariéru, pretože oni nežijú preto, aby tebe povedali pravdu, aby sa o teba postarali, aby sa postarali o národ. Aby sa on žije pre svoju kariéru, a keď jeho kariére to nevyhovuje, aby ti on povedal pravdu, tak ti ju nepovie, on sa na to môže vykašľať. Tak toto funguje. No, takže pokiaľ ide o to dianie terajšie, o to, že ja som celý čas rozmýšľal, ako sa volá ten chochmes. On sa volá Šimečka. Nevedel mi to priznávam, ako sa volá. Ja mu nevedel ani toľko pozornia, aby som... On je nikto. On je hentými hochstaplermi tam v Amerike, vymyslená postavička, tak ako vymysleli Havela. Ako si oni vymyslia, oni hoci koho. Oni môžu, ja to tvrdím, že daj mi $1,000,000 do ruky a ja ukážem hociakého vadráka, takého niktoša na ulici. Ja z neho spravím do 2 týždňov za tých $1,000,000 propagandou, kúpim si program, teda natočím dokumentárny film, dám nejaké skupine ľudí a tak, ako, aký on mysliteľ, aký on veľký človek a to, a takto spravili Havela, a takto spravili Čaputovú aj všetkých. Čaputovú a chcem povedať slovenskému národu ešte jedno a toto, za toto mám odberené. Takto vznikol aj Milan Rastislav Štefánik. Milan Rastislav Štefánik, kto to bolo? No ale to nebudem teraz rozprávať. To, akože čo, že išiel na Tahiti a pozoroval hviezdy, no a čo? A že ho za 2 roky ho spravili z desiatníka, kto bol na vojne, ten vie, čo je to desiatník. Za 2 roky bol generál. Bez akadémie, bez školenia, bez všetkého, on bol generál. A nikdy to nezabudnú povedať, generál. A samé Milanky šade a toto som raz nikdy ukazoval, ako ten životopis mal taký. Ja, ale jasné, to bol to, akože... Hovoria, že naučte sa kriticky myslieť. Ja kriticky teraz budem myslieť a rozmýšľať takto. V roku 1918, 28. oktobra, jedným alebo druhým činom sa bola vyhlásená Československá republika. Štefánik zahynul v máji 1919. Kde bol dovtedy? A keď hovoria o ňom, že on bol taký, on bol svetoznámy, on mal všetky dvere otvorené. Lebo on bol slobodomurár a on mal všetkých nám. Prečo nešiel tam, keď bola Versaľská zmluva, keď sa rozhodovalo o budúcnosti národov? Kde sa skrýval toho októbra 18 do mája 19, pokiaľ ešte žil? Prečo tam nešiel za tými svojimi chlebodarcami, ktorí z neho spravili toho generála? Prečo im nepovedal? My, Slováci, sme prvú svetovú, teda vojnu, ani nechceli, ani nepodporovali a náš národ nesmierne trpel. Nesmierne. A nedáte na neho žiadne. Ferenc Jožka si požičal peniaze od Rothschildovcov a tajne, bez toho, aby sa s nami o tom vôbec debatovali, či my chceme, aby si v našom mene bral tú pôžičku na vojnu.
Lebo vojna sa bez peňazí nedá robiť, to nehovorím ja, to vám všetci už hovoria dám. Napožičiaval si peniaze, potom Ferenciožka a jeho dynastia išla preč a títo prišli a povedali peniaze naspäť. Kto tie peniaze musel zaplatiť? No Slováci a Češi a všetci títo ostatní. Vievola, kto o tom a hovorí sa otvorene o tom, že Československo ako nástupnícky štát Rakúsko-Uhorska mal povinnosť zaplatiť reparácie vojnové v zlate, že prvá Československá republika, ktorá akože tak ľudia hovoria o tej slobode a pravde, čo sa stalo po tom akože oslobodení? Ako žili Slováci tzv. Prvej republike? Nestrieľali ich, keď išli na štrajk, tak ich dal Masaryk zastreliť. To bola tá sloboda, to bola tá demokracia a pravda, pravda zvíťazí. To isté, čo sa stalo so Slovákmi, keď padol komunistický režim v 89. roku. A toho dôsledky dnes žijeme, za to spomínam. Ja som vďaka, už tu nebol, ale keď som čítal, čo sa tu deje, zavraždiť, vypáliť, hento, všetko zlo narobiť, to bol výsledok toho oslobodenia, tej demokratizácie. A jednu vec ešte chcem povedať. Že existujú aj dneska takí ľudia, ktorí sú extrémni manipulátori. Akože vedia predať zdochnutú kozu, ako keby to bol závodný kôň. A poviem, čo mám na mysli. Vystúpi niekto, kto bol bývalý minister spravodlivosti a každé jeho druhé slovo je a zákon zákon, ale veď my nemáme ministerstvo zákonov, my máme ministerstvo spravodlivosti. Počúvajte, pán bývalý minister, vaše každé druhé slovo nemá byť o tom, čo hovorí zákon, lebo aj zákon môže byť nezákonný. A poviem, ako to môže byť. O spravodlivosti. Lebo všade, za každých okolností, vždy v histórii, už 5000 rokov stále, spravodlivý. Ako sa hovorí? Spravodlivý medzinárodný, spravodlivý človek, bol to spravodlivý kráľ, bol to taký a taký. Nie, že to bol zákonný, ale spravodlivý. Vy máte volať po spravodlivosti. Lebo aj zákon môže byť nespravodlivý. Napríklad za socializmu bol taký zákon, že keď som ja chcel prekročiť hranicu do Rakúska, lebo som už nechcel žiť v tom komunistickom bordeli, tak podľa zákona mali právo zastreliť. To je zákon. Ja nemám ústup k zákonu. Ja mám ústup k spravodlivosti. A takto by sa ľudia mali stavať veciam. Takto by ich mali vidieť aj teraz. To, čo sa deje, to, čo Fico rozpráva, to, čo nasľuboval, ako oni budú to a to. Totálne neschopný. Neschopný národ, neschopný byť mať svojich vodcov, ako som už dávno povedal v jednej z týchto relácií, my nemáme elitu, pretože tento národ nie je schopný definovať problém, definovať, ako ho vyriešiť a nakoniec trvať na tom, aby sa vyriešil. Poviem len jeden príklad. Z vlastnej skúsenosti nie je len ja, aj vy, aj každý človek si to môže overiť. To, čo v našich obchodoch potravinách predávajú, to je oproti tomu, čo predávajú na západe ten istom reťazci, Lidli, alebo Bille, alebo čo, Kauflande, to je odpad oproti ním. Skôr ako pokračujem, poviem jedno. Pred týždňom som išiel a kúpil som si žltý melón v Kauflande. Doniesol som ho domov a rozrezal som ho. Viete, že keby ste v dažďovej vode varili polystyren hodinu, potom by ste tam prisypali troška sacharínu a možno troška trávy a ešte by ste to v 2 hodiny povarili, tak asi tak chutil. To bolo zelené, to bolo nedozreté, to bolo úplne nič. No a prečo to hovorím? Každý, kto má troška pamäte, kto už nemá, nie je dementný, si pamätá, že nie je tomu možno 5-6 rokov, bolo, že akože naše potraviny, že my musíme mať také kvalitné potraviny, ako majú aj nás. To už nehovorí o tom, že menej kvalitné a sú drahšie naše. A bola jedna ministerka, poľnohospodárstva, volala sa Matečná a plakala, televízie útočia na ňu, že ona to dá všetko. To?
Čo sa stalo za tých 6 rokov? Zmenilo sa to? Rýchlo sme to zabudli. Najbližšia politická garnitúra. Danko spomínal o akými tieto potraviny. On turistiku. On si myslí, že keď dá detvancov tancovať s holými pupkami na nejakom semináre o turistike, povedzme v Dubaji, že všetci z Dubaja a celej Ázie za periódu na Slovensko a strávia tu najmenej 2 týždne v hoteloch, Tatrách, Bratislave a rôzne. Oni sa na nás môžu vykašľať. Prečo? Pretože my nemáme infraštruktúru. My nemáme nič, čo by tých turistov podržalo. Oni ukazujú hrady, kto a z akej časti sveta by sem prišiel pozerať sa na nejakú zrúcanie. Áno, je nejaký odborník. Ja som raz stretol jedného človeka, ktorý bol z Ameriky. Stretol som ho na Oravskom zámku. Ten vedel o Turzovcoch viacej ako najlepší slovenský historik. On bol špecialista na slovenskú históriu. Úplne Američan, nič o Slovenskom nemal. A vedel o Turzovcoch, vedel o tom, že mali tam a zámok a hen také a to. A tam bola taká sprievodkynia a rozprávala niečo po slovensky a on mi hovorí, že povedz mi, čo hovorí. A on mi povedal, povedz jej, že to sú úplne spôsoby, že to tak vôbec nebolo, že to bolo takto. On vedel o tom viacej ako tá, no ale to o tom potom. No. Danko hovorí, že turizmus a ešte šport on chce, akože, lebo všetci sa zbláznime, keď bude, že bude šport, akože prídu nás, prosím, nauč, dajte deťom písom toto, školské pomôcky do škôl, nie, turizmus, ty. No. No a ešte chcem teraz sem vyjadriť jednej veci zásadnej, a to je, že sme pravdepodobne pred veľkou svetovou katastrofou. Ide totiž to o to, že henty Slovanov pokladajú za chamrať, ktorú treba naučiť na poriadok. A ich naučili. Slovania poslúchajú. Češi, to je hanba. Akože ja som nikdy na Čechov nepovedal zlé slovo. Ja Čechov uznávam, ale to, čo teraz tam majú a ako sa chovajú, to je hanba. História Slovanov to je jedna veľká hanba. A teraz nás Slovanov doviedli k tomu, že kvôli nám sa môže stať, že nastane svetový konflikt, ktorý, po ktorom po 2 hodinách tohto konfliktu už na ničom nebude záležať. Ani na ničom, už potom všetko bude pase, všetko je preč. A prečo sa to stalo? Samozrejme, že Ameriku neriadi americký prezident, to ja nie som objaviteľ Ameriky, ja som to som neobjavil ja, to je všeobecne známa vec pre takých, ktorí sa aspoň 2 razy začítali o niečo skutočne hodnotného. Tí, čo riadia Ameriku, tým sa takmer podarilo Rusko dostať do pazúrov za vlády Jelcina. Oni to mali na pláne už v 17. alebo 1905. roku. Oni to mali na pláne, to sa im nepodarilo. Stalin im šlapil na krky, potom sa vyvíjala história tak a tak. Potom bol... Zajelci na to už mali takmer v rukách. Vyviezli odtiaľ, aby som to povedal takto. Miesto toho, aby som nejaké také bachorky, tak poviem. V roku 1995, keď som žil, ešte som, teda žil som na západe, čítal som pravidelné noviny a v jedných novinách bol článok o tom, že z Ruska sa za rok 1995 vyviezlo 600 miliárd dolárov v hotovosti. Akože v Rusku nefungovala ich mena, aj tovar, to a bolo aj v Poľsku, že si vymieniali, že keď si objednali tovar, alebo stroje, alebo fabriku, tak donesli kufor dolárov a takto si obchodovali. Nevzlin, Berezovský, Chodorkovský, všetci do jednej kategórie patria, si robili s Ruskom, čo chceli. Tie ruské mozole, tie obete, tú obeť, ktorú dali na záchranu svojej vlasti, druhej svetovej vojne, veľkej vlasteneckej vojne, na budovanie 5 ročniciach a tak ďalej,
to, čo oni za desiatky rokov budovali, to hen takí ľudia vyviezli do New Yorku, do Londýna a do Tel Avivu. Zaniesli to tam. A vtedy Jelcin bol hrdina slovanských národov, akože pre nich. Prišiel Putin a povedal, tomuto ja spravím koniec, ale nemôžem ísť priamo, ale musím postupne. Tak postupne tomu spravil koniec, do veľkej miery, aj tam ešte to nie je tak, ako má byť. A Rusko má svoje obrovské problémy. Rusko má obrovské problémy. Málo detí sa rodí, únik mozgov, alkoholizmus, drogy, majú jedno z najväčších výskytov HIV, akože HIV, majú milión problémov. Ale Putin robí, čo môže. No a na, ešte k tomu, keď už mysleli, že je natoľko oslabené, chceli konať rýchlo, títo západniari, chceli mu ukradnúť Ukrajinu. Ukrajincom nasľubovali, že viete, vy tam máte bordel, vy tam máte korupciu, neschopnosť, máte milión problémov, ale my vám to vyriešime, ale musíte vstúpiť do NATO. Vy musíte, aby sme Rusom, máme historickú príležitosť rozbiť ruský svet, lebo Ukrajina to je ruský svet, to je historicky, to nie je len ja hovorím, to hovoria aj americkí odborníci, historici, politológovia, to, oni to chápu, že to tak je. To je len pre masy hlupákov také, že toto je Ukrajina, my máme svoju identitu a my chceme byť v NATO. Jeden americký z týchto odborníkov, konkrétne Jeffrey Sachs, povedal toto. V roku 1991 mala Ukrajina a Polsko mali približne rovnaký počet obyvateľstva, približne na tom boli rovnako hospodársky a mali to približne ako rovnako, mali za sebou ten nezmyselný komunizmus a tak ďalej a to bolo 1991. Dneska je Polsko v celku fungujúca krajina, Ukrajina má možno o 20 miliónov obyvateľov menej, jej hospodárstvo teraz momentálne produkuje len 16% z toho, čo produkovalo pred vojnou. Zahynulo tam niekoľko miliónov, tak, ale veľmi veľa ľudí tam zahynulo. A nedosiahli nič, akurát to, že sú roztrúsení a tam niekde v nejakých dočasných ubytovaniach robia, predávajú v butikoch v Prahe, vo Viedni, v reštauráciách robia servietky, v Paríži a tak všade, sú to rozbitý národ. Za čo? Lebo oni si mysleli, že príde NATO a príde Európska únia, že im všetko za nich vyrieši. Za ich problémy. Toto sú vaše problémy. Vy neviete, ako máte narábať s korupciou, ako to odstrániť. Nikto to za vás neodstráni. Nikto vám nevedne. Už teraz vysedávajú, rozprávajú, to, čo sme vám dali na tie zbranie, to nám musíte vrátiť. To zase si nemyslíte. My to môžeme refinancovať, my môžeme reštrukturizovať váš dlh, ale to si nemyslíte, že to sme vám dali zadarmo. No, ja neviem, ako dlho sa už rozprávame? Už máme práve, že by sme mali toto. Tu sa k nej počká na tú poznámku. Hodina a pol už bude. No, dobre, tak na dneska. To ľudia už budú mať odavený, vieš? Na dneska stačí, dobre, tak. Ale no, ešte doplne ešte, keď to si chcel povedať one. O tých Ukrajincov bolo čo? O tých Ukrajincov, že sú rozsúsení, že ich problémy sa riešia, no? No, že oni si myslia, že civilizácia to je rifle a Coca-Cola. Lenže civilizácia to je poriadok, to je efektivita, to je zákon, funkcia štátu, a vy s takým štátom, ako máte teraz, a kam ste sa dostali, toto nespravili Ukrajinci. Ja som minule sedel vo vlaku dosť dlho, z Čiech až do Košíc, a rozprával som sa s jednou Ukrajinkou, tam sa dali do reči volačo. Oni to títo ľudia chápu. Ona napríklad nevedela, že kto to bol Bandera, alebo nevedela, že kto je to Azov. Oni tým nič nechcú mať. Ona povedala, ja by som už chcela len mať pokoj. Ja mám deti, ja robím v Prahe, pracujem v Prahe. A ja by som chcela, na čo ja tam, čo tam ja robím, keď moja rodina je tam. A
A poviem vám pravdu, moji rodičia sú z Ruska. Oni sú Rusi a ja sa s nimi nemôžem rozprávať, lebo sa bojím povedať a oni sa zase boja povedať mne. My sme takto toľko rozbití. A toto nám Slovanom bolo treba. Na čo? Na to, aby nás henty zase mohli vykoristovať, aby mohli zobrať Sibír, aby mohli zobrať Donbas. Spravodlivý Biden, Scholz, Macron. Prečo sa vyhýbajú tomu, aby si sadli za okulý stôl a povedali, ako to dopadlo s tými minskými dohodami? Však sme Rusom zľúbili, že tam, že budú mať títo autonómiu, sú to ruskí hovoriaci ľudia, nikto ich nebude trestať za to, že sú Rusi, nikto ich nebude zakazovať používať svoj jazyk, aj keď Ukrajina ostane celistvá, a Rusi povedali, áno, tak dobre, tak Ukrajina ostane celistvá, ale nesmie vstúpiť do NATO. Prečo? No pretože, a oni povedia, že každá krajina má právo sa rozhodovať, že s kým chce mať v aliancii. Áno. A ľudia v Gaze môžu spraviť alianciu vojenskú s Čínou a s Iránom, keď hovoríte, že každý. Tak vy to nemyslíte vážne, že každý, vážne. Vy to myslíte len tak, že keď sa vám to hodí, tak to rozprávate, a keď sa vám to nehodí, tak poviete, kto o tom rozpráva, tak nie je dobrý človek. Akože, takto funguje dnešný svet. A ja hovorím, že to funguje za to takto, lebo je to zámer a že to niekto tak chcel a že to už vie, ľudstvo toto vie, tí, čo sú zasvetení, vedia o tom už tisícky rokov, že je to takto. Že robia všetko s nami preto, aby sme my ostali to, čo sme. Jedna bezprízorná masa, bezcielne sa potracajúca na tejto planéte, ničiaca v procese túto planetu a nevieme sa z toho spamätať a nemôžeme sa z toho spamätať, pretože tí, ktorí to takto zariadili, tí majú plnú moc a tí o tom rozhodujú. A to, že ja som to teraz povedal, za dva dní po tom, čo si to niekto vypočuje, na to zabudne. Pretože nové problémy, nové každodenné problémy, osobné záležitosti. Poviem jednu vec nakoniec. Jedna z vecí, ktoré ľudia rozprávajú na obranu svojej neschopnosti, svojej malosti, povedia, žiť a nechaj žiť. Ja som sa dostal do diskusie s nejakým človekom, ktorý celkom na úrovni aj vzdelaním a to. Ja som mu povedal a on mi povedal, že vieš čo, po všetkej tejto debati ti poviem jednu vec. Ja viem, že máš pravdu. Lenže ja nežijem na to, aby som to riešil. Ja žijem na to, aby som bol šťastný. Ale zakončím týmto. Vtedy som si pomyslel, ak je pre teba dôležitejšie tvoje šťastie ako ľudstvo, tak si len taký malý človečík. Aj Einstein povedal, mať sa dobre a byť šťastný, to mi pripomína ideály svým. Stára svým. Tým sme na dneska skončili.